A či som niekedy z niečoho taká nešťastná alebo smutná? Áno. Priznám sa, že veľmi veľa stretávam ženy, ktoré sú k sebe veľmi kritické, stále unaháňané, nemajú na seba absolútne žiaden priestor. Ja veľmi dobre viem, aké to je, pretože pred mnohými rokmi som bola na tom istom mieste a proste absolútne som nemala čas sama na seba a v podstate človek bol potom unavený, nešťastný. A určite by som si priala, aby každá jedna dáma, alebo každý jeden človek, to je úplne jedno, či je to muž, to je úplne jedno, ale hlavne my ženy nevieme oddychovať. Málo kedy proste si vieme nájsť aspoň chvíľočku ten čas samé pre seba počas dňa a pritom je to tak nesmierne dôležité. Budujeme si tým takú tú sebalásku k sebe, lebo naozaj si dávame tú dôležitosť, keď si nájdeme aspoň chvíľočku času pre seba, pretože každý ho potrebuje. Je to také nutné na takú našu výživu toho nášho organizmu a možno je to práve aj tým, keď sa na chvíľočku zastavíte večer alebo ráno, keď sa možno začnete starať len o tú svoju pleť, alebo sa chcete naučiť líčiť, tak sa to naučte, alebo keď sa chcete začať starať o seba, alebo ísť len na prechádzku niekde. Proste utrhnite si trošku toho času same pre seba. Je to veľmi, veľmi dôležité, pretože keď bude žena spokojná, a to není klišé, ale keď bude žena spokojná, tak budú spokojné aj deti, aj vlastne partner a myslím si, že každý sa dokáže aj sám o seba postarať, aj možno v tej rodine a pokiaľ my samé seba nezačneme naozaj dávať pomaličky na to prvé miesto, tak si nás nikto ani nebude vážiť. Čiže milé dámy, skúste sa na chvíľočku zastaviť, skúste si nájsť ten priestor samé pre seba a uvidíte, čo sa bude diať. Veľmi dobre to poznám.